nás trápi to, že my skáčeme na kolobežkách, robíme freestyle scootering a nás trápi hlavne to, že tu nemáme skatepark. My tu skáčeme po uliciach a zošade nás vyháňajú četky. Podľa nás by to mohlo byť také veľké, ako to je v meste Žiar nad Hronom. Sú tam dve rampy, Radius a Bank, jedna pyramídka, railovacie zábradlie a koľko skokov? Zhruba okolo 5 skokov, taký malý skok. No, taký stačil. Mohlo by to byť ako je... Ako je ružová bytovka oproti kotolni, tak čo je parkovisko a za ňou čo je ihrisko, tak to by mohli zbúrať a tam by to úplne stačilo. Čo ešte dodám? Skáče nás tu asi okolo 12, videli sme aj nejaké dva týmy, takže by to mohlo podľa nás byť tu efektívne, možno by sa zapojili aj viaceré malé deti, chytilo by ich to, ako napríklad môj kamarát Tomi Prudkaj, chodí ešte len do škôlky, má zlú kolobežku, vôbec sa mu na nej nedalo jazdiť, videl nás, ako sme skákali a kúpil si tiež freestyleovú kolobežku a teraz chodí s nami jazdiť, len dnes tu bohužiaľ není. No, tak ja som videl, že majú taký záujem a dokonca už aj riešenia technické, kde by sa to dalo, ako by sa to dalo, no o tom musí rozhodnúť niekto iný, pretože takéto verejné zariadenia sa vlastne budú na základe rozhodnutia zastupiteľstva, keď sa schvaľuje rozpočet a vždy to prechádza komisiami, ktoré sú poradnými orgánmi zastupiteľstva. Takže až by chlapci chceli, tak možno, že by sa mohli obrátiť na komisiu športu a tá vlastne dáva návrhy aj ako prerozdeľovať verejné prostriedky. Ale ja si myslím, že oni majú svoje nejaké predstavy. A skôr si myslím, že konkrétnejšiu podobu, možno ako aj do budúcna, by sa mohli oni orientovať. Možno, že teda, až ich to chytí, možno aj do nejakého druhu športu takéhoto, ale mohli by sa eventuálne poradiť, alebo mali by sa poradiť s takými ľuďmi, ktorí už robia v tejto oblasti. A v Žarnovici dosť veľa mesto prispelo aj na budovanie dráhy, tej cyklokrosovej, ktorá je na konci ulice Slobody, kde sú tam rôzne skoky, ako hovorili chlapci, na ktorých by mohli možno oni skúšať to, čo vlastne chcú, lebo ja presne sa nevyznám v týchto športových rôznych cyklodisciplínach, ale je tam veľmi pekná dráha a veľmi veľká. A chcem ich možno aspoň nasmerovať na pána Valacha, ktorý v tomto smere a s mladými adeptami sa zaoberá už dlhšiu dobu a vyzná sa v tom. To znamená, že to, čo si chlapci vymysleli, že prerobíme parkovisko na takéto nejaké ich stredisko zábavy, to jednoducho nejde. A to vybudované detské ihrisko, na to tam už boli dávno pripomienky, aby skutočne sa nejakým spôsobom skultúrnilo a dnes sa nám to podarilo a teraz by sme to mali zbúrať a auta vyhnať. Takže je tam veľký areál, veľmi pekný areál, je to v prírode, nie je to medzi bytovkami, nikomu by to nevadilo a nikoho by neotravovali, tak ako tí chlapci hovoria, pretože ten areál je veľký. Takže odporúčam im, aby sa skontaktovali s pánom Valachom a určite by našli spoločnú reč, ako tieto svoje nejaké záľuby pestovať a možno, že teda by niečo niekedy s nich aj bolo v nejakom určitom cykloštvortovom odvetí. Mám pocit, že oni potrebujú asfaltovú plochu, lebo to sú kolobežky a to má maličké koliesko, že to asi na tom... Tak ale možno, že aj niečo podobné by sa tam dalo vybudovať v tomto areáli. Ja neviem, z akých materiálov je to, ale nech... Viete, lebo oni to porovnajú so Žiarom nad Hronom, takže v Žiari nad Hronom to je trikrát tak veľké mesto, ako je Žarnovica. To znamená za prvé, že je aj trikrát viacej takých záujemcov, ako sú oni, pretože neviem, koľko ich je. A dobre, keď ich je 15, hej, dobre. Tak ako nezdá sa mi, že by boli nadšení v komisii športu aj poslanci na zastupiteľstvo, že by sme spravili kolobežkovú nejakú dráhu za neviem koľko tisíc eur pre 15 detí. Skôr sa snažia hľadať poslanci a ja riešenie už pre teda
väčšiu skupinu, kde by sme mohli uspokojiť nejaké záujmy a nie, nie len také. Možno, že zo chvíľu vyjdu iné kolobežky, ktoré, s ktorým sa bude robiť niečo iné a my zase to budeme prestávať. Nie, ale myslím si, že až chlapci majú nejakú záľubu v nejakom cykloshporte, tak bolo by dobre skutočne, aby sa poradili s týmto pánom a možno, že by im ukázal oveľa krajšie veci a oveľa nádhernejšie veci a zmysluplnejšie aj pre budúcich nejaký smer v tom cykloshporte alebo v takej tej záľube, ktorú teraz vidia, ale v tom, že by sme prerobili pre kolobežky parkovisko. No a teraz mi napadlo pri tejto príležitosti, nebolo by možno schodnejšie pre obidve strany, teda aj ekonomicky samozrejme, že by mesto v úvodzovkách len zainvestovalo do tých, ja neviem, skokov alebo čo to je, to zase a niekde na tom centrálnom detskom ihrisku tam je taká veľká plocha, síce ona nie je asfaltová vyslovene, a že tam by si to rozkladali vyslovene tie a tam by si to skúšali tie skoky, no však to veľké zase nemôže byť, lebo však to je pre kolobežky, čiže niečo obdobné, teda zainvestovať len teda do nejakých tých, ktoré by tam boli zamknuté, teda trvalo v tom areáli a už by si to tam len rozložili. Áno, len potom, kto by celkovo zodpovedal za ten prevádzkový poriadok, ktorý tam je, ktorý je nastavený, že takéto zariadenia tam nefungujú. To znamená, že skutočne keby prišli, alebo niekto, kto by mohol reprezentovať tento ich nejaký názor, keby prišli s takým názorom, ja neviem, vždy sú to deti nejakých rodičov, hej, tak tento názor, ale akým spôsobom by sa potom dalo, aby sa prevádzkovalo to ihrisko, lebo to detské ihrisko, ktoré tam je, mnohí ľudia a mnohí sa rozčulujú, prečo je ešte otvorené, prečo je zatvorené a prečo nie je a dobré počasie, to jednoducho nefunguje tak. Pretože zriadovateľ a ten, kto to prevádzkuje, za to zodpovedá. A tam sú nejaké pravidlá, kde musí fungovať nejaký poriadok. Hej. To znamená, že tam na tom ihrisku sú presne stanovené nejaké pravidlá hry. Koľkokrát je už pekné počasie a nám sa ešte nevyjadrila treba, ja neviem, hygiena alebo tie ostatné, ktoré sa nám, tie úrady, ktoré sa majú nám vyjadriť k prevádzkovaniu týchto ihrisk, tak jednoducho, my keď nemáme povolenie od týchto inštitúcií, ktoré sú kompetentné, tak my to nemôžeme hocikedy otvoriť a hocičo tam vložiť. To nie je sranda, pretože komukoľvek by sa tam čokoľvek stalo, tak potom prevádzkovateľ, pokiaľ tieto veci nemá oficiálne povolené, tak jednoducho by nesol za to zodpovednosť. Tak nie je to o tom, že si vyskakovať, preskakovať. Ja nemám s tým problém dokonca, aby som to aj navrhol, či sú nejaké vážne, nejaké legislatívne obmedzenia pri prevádzkovaní možno takýchto mobilných zariadení, ale nemyslím si, že kolobežky a takto možno väčšie deti by mohli naraz fungovať na jednom detskom ihrisku, kde sa voľne pohybujú deti. Samozrejme, že sú so svojimi rodičmi, ale voľne sa pohybujú. To znamená, že čo, to zase oddelíme, spravíme jednu dráhu v jednom detskom ihrisku. Ja si skôr myslím, že mohli by sme tam doplňovať iné zariadenia, ale určite nie na prevádzkovanie nejakých cykloshportov. Určite nie. Myslím si, že aj takéto zásahy do prevádzkového poriadku by asi neboli v súlade s platnou legislatívou. Čiže záver je obrátiť sa na kluby, združenia, ktoré už existujú. Skôr by som podporil takéto riešenie. A možno, že ja keď budem v kontakte aj s pánom Valachom, či by možno aj takúto aktivitu neprivítal v tom areáli, že samozrejme, že mesto by nejakým spôsobom prispelo, ale vymeniť parkovisko za takýto skatepark nejaký a detské ihrisko zhalať, ktoré sa snažíme trošku nejako dobudovať, tak nemyslím si, že to je. Ale tak jasne, rozumiem tomu, deti chcú uspokojiť svoje priania. Takže asi takto do budúcna, ale môžem sa skutočne porozprávať sa aj s pánom Valachom, že či by nevedel možno aj tieto deti podchytiť. Možno sú tam budúci nádejní športovci úspešní.